capítulo 2, né? É. Nossa, que pessoa lá, né? Olha, minha amiga, pô. Trai! Dovrei tomar minha coisa. Ho una dopo tanto essere tragico. Fatti, vedi? Ho una cosa che ho fatto. Trai, dove? Trai. Zorka. Ma mi dovrei. Stai. Szkoda, że nie działają. Popi, chodź. Popi. Ale po się bubaci. Chodź. Ja mu dam drugie toczko. Poczekaj, on potem też pojdzie. Dobrý den. Popina. Na? Popi. Sluha jedna. Sluhava. Co jsem popi? Popina. Aha, si tam, jaj. No, to ska. Jaj, taki. Váš. No. Ka sa pozrel. A ta pa, čo robia? Zora je pravý pes. Aha, teraz. Zora. Ta sluha. A nedá si popí. A zobrala mi. Popíko na? Moje. Ja ho sa idem. Pozri, mi zobrala on. Teraz tak sa tak trhajú. Celá je zamotaná v tom. Drž. Prvé kopie je zamotaný. Počkaj. No, to je čo nalakal. No. On je veľmi čudný. To ťa na to. Žore zlej. On sa aj nalaká, to som to robila. Ten srdiečko bije. Hej, od radosti. No bež. On je taký pudlík len malý, naozaj. Na? Pudlík. Na? Pudlík. Zora! Na? To je strašná koza. To mu nemôže zubok vylomiť. Zora! Pudlík. Na? Pudlík. Zora, chytaj. Hop! Ona len to chce, čo on má. Takto plýtváme krýve a vývoľne dáme v tom prvé. Aký je zamotaný v tom, aha. On nemá rád kamene. Zora. Ona ho normálne, ona má väčšiu silu. Zaj videl si, ako ho ťahala. No aj väčšia. Ale popi, drží. Zora!
Je to Eli prehrá. No, toto sa jej nebude páčiť. Zora, zora! Ty, sluha. Zorka, na? Zora! Zle má do neho. No nie, ona mu to chce odúzrobe, vieš? Potrhnúť od húby. Či ako to povieš. Zora! Na? Zora! On si chudáčik nechce dať, no. Zorisko! Moje. A suché sa. No vy sa mne prší. Tento je mokrý. Zori! A táto všetko je suchá. A tento je suchá.